Nachádzame sa v obci Rejdová, ktorá je typicky vidieckou obcou, je koncovou obcou a leží na Hornom Gemeri pod najvyšším vrchom slovenského Rudohoria Stolicou. Nápad vzniku tohto sociálneho podniku vyvstal jednak z toho, že chceli sme niečo urobiť pre zníženie nezamestnanosti v našej obci. A veľmi dobrá myšlienka bola aj uchovať to, čo tu máme, teda ľudové zvyky a tradície. V našej obci sa šitiu krojov viac ako 60 rokov venuje pani Dovalovská, ktorá šije kroje pre celý región, môžem povedať pre celé Slovensko, aj šila kroje do zahraničia. A pani Dovalovská má už vyše 80 rokov. Keď som ju navštevovala, tak stále mala obavu z toho, či keď ona zomrie, alebo keď už nebude môcť robiť to, čo robí, či niekto bude vedieť vôbec tie kroje šiť. Tieto dve myšlienky boli hlavné. Znížiť v obci nezamestnanosť a zároveň podnietiť tú dlhoročnú tradíciu a uchovať ju pre budúce generácie. Táto naša SROčka je SROčka so 100% účasťou obce. To znamená, ten tím nejako vyvstal aj z toho, že je to obecná SROčka. Teda ja ako starostka obce som zároveň konateľkou SROčky. Naša pani ekonomka, ktorá robí teda účtovníctvo pre obec, robí aj účtovníctvo pre túto SROčku. Využili sme pani, ktorá teda šije kroje tých viac ako 60 rokov. Táto pani nám robí tútora, to znamená zaúča ženy, aby správne šili, aby vedeli látky kombinovať, čo s čím. Ona je obrovskou pomocou pre tento náš sociálny podnik. No a mali sme veľké šťastie, že máme v obci šikovné ženy. Zhodou okolností sú to dve krajčírky, ktoré teda sú vyučené v obore krajčír. Jedna z nich, pani bola nezamestnaná, potrebovala sa starať o svojich nevládnych rodičov, tak bola doma, oslovili sme ju a bola nadšená vlastne tiež touto myšlienkou. Druhá pani bola na materskej dovolenke, práve povedala, že aj pre ňu určite by to bola jednak kreatívnejšia práca a aj z pohľadu toho cestovania, pretože obidve tie ženy dochádzali do okresného mesta Rožňava. No ďalšieho zamestnanca sa nám takisto podarilo získať len takým sondovaním po dedine, kto je doma, kto by možno mohol alebo chcel zmeniť zamestnanie. Ďalšia pani takisto je pani, ktorá je veľmi kreatívna, aj doma sa venuje ručnej práci, tak to je pani, ktorú sme zobrali prostredníctvom úradu práce. Ona sa hlavne venuje ručnému vyšívaniu, či už krížikovej vyšívke, alebo plnenej vyšívke, alebo rôznym iným technikám. Tak toto je zatiaľ ten náš tím ľudí. Teraz od 1. februára takisto zamestnávame ďalšiu krajčírku zo susednej obce, keďže u nás sa už nejak tie krajčírky minuli, ale plánujeme zamestnať možno aj s radou našej rómskej komunity, kde máme takisto šikovné ženy. Plánujeme zamestnať aj z týchto radov nejakých ľudí, nejaké ženy, ktoré by sa učili vyšívať a ktoré by sme zaujali možno aj touto našou činnosťou. Bolo by to pre nich niečo nové, niečo iné a nám by to určite v rámci sociálneho podniku pomohlo. Pre nás je veľmi dôležitá komunikácia. To znamená, my, keď robíme nejaké rozhodnutia alebo o niečom uvažujeme, do čoho sa pustíme, tak stále si ten celý tím ľudí zavoláme, sadneme si spolu a komunikujeme medzi sebou. Pre mňa osobne je táto oblasť absolútne neznáma, pretože ja nie som ani krajčírka, ani v podstate nikdy som niečo podobné nerobila. Tak ja si dám určite poradiť od žien, ktoré sa tomuto remeslu, dá sa povedať, venujú už viac ako 20 rokov. Veľmi sa snažíme ženy inšpirovať v tom, alebo aj pre nich možno tá motivácia je v tom, že robia prácu, ktorá má zmysel. Venujú sa uchovávaniu tých ľudových tradícií, majú možnosť možno navštevovať rôzne iné miesta, pretože venujeme sa v rámci sociálneho podniku aj prezentácií na rôznych folklórnych festivaloch, rôznych remeselných jarmokoch. A teda aj pre nich je motiváciou robiť niečo, čo teda má zmysel a čo je aj ocenené. Pretože keď niečo ušijeme a príde nám nejaký ďakovný mail alebo možno dostaneme nejaký telefonát, že sa to páčilo, že je to úžasné, že proste majú z toho ľudia radosť, tak aj toto je pre nich veľkou motiváciou. No a určite pre tie ženy z tej rómskej komunity dostať sa z toho ich prostredia,
naučiť sa niečo nové a takisto možno navštíviť iné miesta, kde by sa ináč určite nedostali. V tom tíme je veľmi dôležité, aby bola dobrá spolupráca, aby si tie ženy sedeli aj povahovo, môžem povedať, lebo naozaj tá práca je o tej spolupráci, o tom tíme. To znamená, tie rozhovory musia viesť k tomu, aby to, čo urobíme, malo hlavu petu, aby to malo zmysel a aby teda ten výrobok, ktorý vyjde z tej našej dielne, bol predajný, aby bol kvalitný v prvom rade a aby sme získavali stále nových a nových zákazníkov. Tak určite je dobré, aby tí zamestnanci medzi sebou komunikovali, aby si dokázali možno navzájom povedať, čo robia zle, čo robia dobre. No a samozrejme, tá majsterka dielne je takým tým záchytným bodom, ktorá by mala byť tou, ktorá rozhodne, ktorá pochváli, ale možno ktorá aj povie nejakú tú výtku. Ale tí zamestnanci v prvom rade musia byť tí, ktorí to budú rešpektovať a ktorí budú chcieť zobrať si tie dobré rady k srdcu a budú chcieť, aby naozaj tie výrobky boli na kvalitatívne dobrej úrovni. Veľkou motiváciou pre tých našich zamestnancov môže byť aj to, že teda nebudú sa možno venovať len tej výrobe, ale my plánujeme v rámci tejto našej dielne do budúcna robiť aj nejaké workshopy pre deti a mládež, ktoré teda budú zamerané práve na tú ľudovú výrobu. Veľkou motiváciou sú aj objednávky, ktoré sme teraz získali. Máme veľkú objednávku z ústredia ľudovej umeleckej výroby. Dokonca sa nám ozval folklórny súbor z Belgicka, ktorý robí slovenské tance a piesne a venujú sa tomu slovenskému folklóru. Tak aj pre tie ženy to je také možno zadosť učinenie, že to, čo oni vyrobia tými svojimi rukami, tak sa dostane nielen na Slovensko, ale aj za jeho hranice. My máme možno v obci veľkú výhodu tým, že naša obec odjak živá fungovala na princípe remesiel. Tu sa ľudia živili stále nejakými tými remeslami. To znamená, aj dnešná generácia, aj keď už sa týmito remeslami neživí, ale ich ovláda. Tak môžem povedať, že určite v každej domácnosti sa nájde žena, ktorá vie vyšívať, ktorá vie tkať, ktorá možno vie paličkovať. A pre nás je to veľké plus, že v podstate tie ženy to robiť vedia. My len potrebujeme u nich nejako vzbudiť ten záujem, obnoviť to, čo vedia a možno pritiahnuť k týmto remeslám aj tie iné, ktoré to možno nikdy nerobili, ale určite tá zručnosť v tých ľuďoch v Rejdovej je. A my to musíme len nejako podnietiť.